Čaute, čaute, čaute. Sme tu znova v kuchyni Ivanove minútky, kde vám zase ukážem nejaké recepty. Poznáte to? Je veľa hodín, príjete z práce, ste hladní, chcete niečo varené a máte hlavu hrsti. Čo, ako, na čo. Ja vám teraz ukážem jeden rýchly receptík. Zdravo, lacno, rýchlo. Spravíme si kuracie prsia na balkánsky spôsob, použijeme hodne zeleniny. Vy si môžete ako prílohu k tomu spraviť rýžu, zemiaky. Ja vám ukážem dneska špagety z cukety. Očistenú cibulku, ideme si nakrájať cibulku. Krájam na väčšie kusy. Cibulka je. Pokračujeme ďalej. Najlepšia je trikolóra, paprika. Farby, keď hrajú farbu, je to nádherné, oči jedia. Papriku používam, kápiu preto, lebo je taká mesitá, veľká, šťavnatá. Farba je tam. Nie je to profesionálna kuchyňa, že michelinská. Je to domáca kuchyňa. Ja vás chcem naučiť, aby ste to robili rýchlo. Nakrájame si na koliečka cesnak. Môžeme si dať dokopy. Vôbec sa netrápte. Pôjde to aj tak do jednej kopy. Tie kuracie prsia tak, aby to troška aj vyzeralo. Ja najradšej používam takýto štýl. Nech je šťavnaté, nerežem ich na polovičky, suché plátky, potom je to také ako školské jedálny. Idem si ich pokoreniť, samozrejme posoliť. Kladiem ich na rozpálený olej. Keď ich máme na ohni, posolíme, z druhej strany pokoreníme. Takáto krásna škrabka, s ňou dokážem spraviť špagety. Čiže špagety z cukety. Ideme na zelenú. Zase vidíte, krásna zelená farba, žltá farba, dokopy zladíme, vytvoríme si takéto špagety. Mäsko sa nám pomaličky praží, takto si ich rozdelím. Nech to troška aj vyzerá ako špageta. Druhá strana. Krásne, chytivo, karamelik. To je ten základ. To není prihorené, nebojte sa. To je skaramelizované. Takto by malo vyzerať kuracie prsie. Netreba s nimi šúpať hore dole, keď sa pečú, položiť, aby sa zavrelo a vtedy budú šťavnaté. A druhú panvičku sa nám zohriala. Hodíme troška olivového oleja, ale veľmi málo, čiže tam šupneme maslo. Ono to dodá takú inú chuť. Troška podlejeme olejom. Ešte. Pridáme tú načistenú zeleninu. Úplne nebojte sa to tam dať. Ona sa nám takto krásne podusí. Ak to pomiešame, ono keď sa nám bude restovať, nič sa aj nedeje. Ideme ušľahnúť na masle rýchlovečku. Takto naozaj tepelne upravíme 3 minútky, posolíme, pokoreníme, nemôže to byť rozvárené na blato, musí to byť na skus, čiže al dente. Stále sa bavíme, že viac menej aj táto zeleninka nemôže byť rozvárená na kašu. Kľudne to môžeme pokoreniť, posoliť. Tu nám moc ani soli nie. Dáme korenie. Podusíme na skus. Keďže sme tu dali len kápiu a papriku, cibulu, tej treba dlhšie, ešte nám tam chýbajú paradajky, len tie dáme nakoniec, aby neboli rozvárané na kašu. Na štvrťky. Najradšej používam sherry paradajky, lebo sú také, či na polovičky, keď je menšia, dáme tam paradajky. Tak. Môžem to troška prikoreniť jemne. A mi dá, že mi to tam chýba. Prisoliť jemne. A na finál, na záver, vidíte, ako to krásne vyzerá. Môžete použiť paradajkový pretlak, alebo polpu, alebo drvené paradajky. Proste musíte dostať takú omáčku z toho. Takto. Predusíme krásne.
A nakoniec to oživíme nejakou bylinkou. Ja som naučený dávať bylinky asi všade. Či pažitka, či petržlenová vňať, najlepšia je hladká, tá je úplne špičková. Naservírujeme. Toto je akože kvázi. Kľudne si môžete spraviť normálne špagety, rýžu, zemiaky, na čo už len máte chuť. Jedno mäsko. Druhé mäsko. Voilà! Rýchla večera je tu. 15, 20, neverím, že viac minút. Dobrú chuť. Sledujte moju stránku. Rýchlo, lacno a zdravo.